Vitajte, milí priatelia starých múdrostí a dávnych záhad. Na kanáli, kde ožíva minulosť a šepot predkov, nám ukazuje cestu. Dnes sa ponoríme do dňa, ktorý je mostom medzi viditeľným a neviditeľným, medzi zemou a nebesiami. Dňa, keď naši neviditeľní strážcovia bdejú s osobitnou silou. Pripravte sa, pretože 2. október nie je len obyčajným dátumom v kalendári. Je to deň, kedy sa otvárajú cesty k ochrane, ale aj kedy sa prebudzajú tieňové sily, čakajúce na vašu nepozornosť. Buďte ostražití, lebo v tento deň viac ako inokedy platí. Ani jeden vlas z vašej hlavy nepadne bez vôle Božej a pomoci anjelov strážnych. Alebo je to len stará povera? Poďme to zistiť. 2. október. V slovenskej tradícii, známy predovšetkým ako Sviatok svätých anjelov strážnych, je dňom hlbokého duchovného významu. V kalendároch ho nájdeme pod rôznymi názvami, ktoré však všetky smerujú k jednému jadru. Ochrane a neviditeľnej pomoci. Hoci je to primárne cirkevný sviatok, jeho korene siahajú hlboko do predkresťanských čias, keď naši predkovia verili v rôzne duchovné bytosti, ktoré strážili domovy, polia, lesy a samotných ľudí. Tieto presvedčenia o ochranných duchoch, či už z lesa, vody alebo priamo z neba, sa neskôr prelínali s kresťanskou doktrínou o anjeloch, čím vznikol bohatý tapisériu viery a zvykov, ktoré pretrvali dodnes. Tento deň je preto dňom reflexie nad neviditeľnou podporou, ktorú prijímame, a zároveň pripomienkou, aby sme si vážili a rešpektovali sily, ktoré stoja pri nás. Je to čas na vďačnosť a na posilnenie nášho spojenia s duchovným svetom, ktorý nás obklopuje. Náboženský a duchovný kontext tohto dňa sa sústreďuje okolo sviatku svätých anjelov strážnych. Katolícka cirkev si ich pripomína 2. októbra, aby zdôraznila úlohu anjelov ako osobných ochrancov a sprievodcov každého človeka. Verí sa, že Boh prideľuje každému jednotlivcovi anjela, ktorý ho má chrániť pred zlom, viesť ho na ceste k spáse a predkladať jeho modlitby Bohu. Sú to bytosti čistej duchovnej podstaty, poslovia medzi nebom a zemou, a ich úlohou nie je len ochrana, ale aj inšpirácia k dobrým skutkom a varovanie pred nebezpečenstvom. V tento deň sa veriaci obracajú k svojim anjelom strážnym s rôznymi prosbami. O ochranu pre seba a svojich blízkych, najmä pre deti, ktoré sú vnímané ako najzraniteľnejšie. O zdravie a uzdravenie. O múdrosť a správne rozhodnutia v ťažkých životných situáciách. Mladé ženy sa modlievali za dobré manželstvo a ochranu budúcich potomkov, hospodári za ochranu úrody pred prírodnými katastrofami a zlými duchmi a cestujúci za bezpečný návrat domov. Hlboko v srdci tohto cirkevného sviatku však pulzujú staršie jazykové korene. Pred príchodom kresťanstva Slovania verili v mnohých domácich duchov, domovníkov, lesných duchov, lesovikov, vodných duchov, vodníkov, ktorí mohli byť k ľuďom buď naklonení, alebo naopak nepriateľskí. Dôležitosť ich naklonenia sa zabezpečovala obetami a rituálmi. S príchodom kresťanstva sa tieto dávne predstavy prirodzene prepojili s učením o anjeloch. Anjeli strážni tak prebrali rolu ochrancov, ktorí boli vždy s človekom, strážili ho pred nešťastím a pomáhali mu. Tento prechod ukazuje, ako sa duchovné potreby človeka, túžba po ochrane a vedení prejavujú v rôznych kultúrnych a náboženských formách, ktoré sa navzájom ovplyvňujú a obohacujú. Príbeh o anjeloch strážnych nie je len suchou teologickou poučkou, ale fascinujúcou legendou, ktorá sa tiahne celými dejinami ľudstva. Predstavte si, že každá duša, ktorá prichádza na tento svet, je okamžite prijatá do náručia neviditeľného ochrancu, bytosti čistej svetlosti a lásky, ktorá je jej pridelená priamo z neba. Títo anjeli nie sú len pozorovateľmi, ale aktívnymi účastníkmi nášho života. Šepkajú nám do uší múdre rady, keď sme na rázcestí, odvracajú naše kroky od nebezpečných ciest a dvíhajú nás, keď padáme. Úvozkou. Jedna z najstarších legend rozpráva o tom, ako Boh, stvoriac človeka, s láskou hľadel na svoje dielo.
Vedel, že ľudia budú krehkí a podliehajúci pokušeniam a nebezpečenstvám pozemského sveta. Preto zvolal k sebe zástupy svojich anjelov a prikázal im: každému človeku, ktorý sa narodí, pridelíte jedného z vás, aby ho sprevádzal po celý jeho život. Budete ich očami v tme, ich štítom v boji, ich hlasom svedomia. Vašou úlohou bude chrániť ich pred zlom, viesť ich k pravde a predkladať ich modlitby môjmu trónu. A tak sa stalo. Milióny anjelov zostúpili na zem, aby prijali túto posvätnú úlohu. Od tej doby, v každom okamihu našej existencie, je tu anjel, ktorý nás pozoruje. On je ten, kto nám v kritickom momente vnúkne myšlienku, aby sme sa vyhli nehode, alebo nám dodá odvahu, keď cítime strach. Príbehy o ľuďoch zachránených pred smrťou nevysvetliteľným spôsobom, o náhlych zmenách smeru, ktoré viedli k prežitiu, alebo o vnútornom hlase, ktorý nás varoval, sú často pripisované týmto neviditeľným strážcom. Predstavte si malého chlapca, ktorý sa takmer utopil v rieke. V poslednej chvíli ho nejaká neviditeľná sila vytiahla na breh. Alebo ženu, ktorá zmeškala vlak, čo sa neskôr vykolejil, alebo náhlu inšpiráciu, ktorá viedla k objavu, čo zachránil tisíce životov. Nie sú to len náhody, šepkajú staré legendy. Sú to tiché zázraky anjelov strážnych, ktorí neúnavne pracujú v zákulisí nášho života. Sviatok anjelov strážnych je v podstate pripomienkou tejto neviditeľnej armády lásky a ochrany. V stredoveku boli anjeli často zobrazovaní ako ozbrojení bojovníci alebo ako nežné bytosti s krídlami, ktoré chránia spiace deti. Ich kult sa vyvinul z presvedčenia, že každý má svojho anjela a že tento anjel je osobným poslom a obhajcom pred Bohom. To je dôvod, prečo sa v tento deň s takou naliehavosťou a dôverou obraciame k nebu. Je to čas na posilnenie nášho spojenia s týmto neviditeľným sprievodcom, na poďakovanie za všetky prežité útrapy a na žiadosť o ďalšiu ochranu na ceste, ktorá je pred nami. Nech už veríme v nebeských poslov alebo v silu kolektívneho podvedomia, myšlienka na neviditeľného ochrancu nám dodáva nádej a pocit bezpečia v neistom svete. V dávnych dobách, keď človek žil v tesnom spojení s prírodou, boli znamenia všade okolo nás. 2. október, Sviatok anjelov strážnych, bol preto dňom, keď sa obzvlášť pozorne sledovali a znaky sudby. Tieto znamenia nám mali napovedať o budúcnosti, varovať pred nebezpečenstvom alebo nám ukázať cestu. Čiričťora, národné priemety, počasie a úroda. Ak je 2. októbra jasné a slnečné počasie, zima príde mierna a bez silných mrazov. Slnečné lúče v tento deň symbolizujú požehnanie anjelov strážnych a ich priazeň pre nadchádzajúce obdobie. Vietor, ktorý fúka z východu, predznamenáva krutú a dlhú zimu. Východný vietor bol v ľudových poverách často spojený s nepríjemnými zmenami a príchodom chladu. Ak na stromoch zostáva veľa listov, zima bude dlhá a s množstvom snehu. Každý list, ktorý neodpadne, drží energiu, ktorá sa premení na snehovú pokrývku. Hojnosť húb v lesoch v okolí tohto dňa značila, že úroda na budúci rok bude bohatá, najmä čo sa týka obilia. Huby symbolizovali plodnosť zeme a jej štedrosť. Ak ráno padne hustá hmla, očakávaj teplú jeseň a neskorý príchod mrazov. Hmla je akoby prikrývka, ktorá drží teplo pri zemi. Veľa pavučín lietajúcich vo vzduchu naznačuje, že jeseň bude dlhá a babie leto potrvá. Pavučiny sú symbolom jemnosti a pretrvávajúceho tepla. Sťahovanie vtákov vo veľkých krdľoch na juh v tento deň znamená skorú a tuhú zimu. Vtáky, ako poslovia prírody, cítia zmeny počasia s predstihom a ich masívny odlet je jasným znamením. Bytové a finančné priemety. Ak v tento deň nájdete mincu, určite ju zdvihnite a uchovajte. Predznamenáva to finančný zisk v blízkej budúcnosti, pretože minca nájdená na sviatok ochrancov je darom od nich. Ak sa vám roztrhne šéf na oblečení bez zjavnej príčiny, môže to znamenať nečakané výdavky alebo stratu,
Preto buďte opatrní s financiami. Čím viac sviečok zapálite v domácnosti v tento deň na počesť anjelov, tým viac svetla a prosperity prinesiete do svojho domova. Sviečky sú spojené s prilákaním pozitívnej energie. Ak sa vám v tento deň podarí vyriešiť starý spor alebo zmieriť sa s niekým, znamená to, že anjeli strážni očistili váš život od negatívnej energie a otvárajú cestu k novým začiatkom. Nešťastnou zhodou okolností je, ak v tento deň zlomíte zrkadlo, lebo sa verí, že tým narušíte neviditeľnú ochrannú bariéru a môžete privolať smolu na 7 rokov. Sny v túto noc. Sny z noci na 2. október sú považované za posolstva od vášho anjela strážneho, ktoré vám majú poskytnúť dôležité rady alebo varovania. Ak snívate o lietaní, vznášaní sa alebo pocite bezťaže, je to znamenie, že váš anjel strážny vás podporuje v ambíciách a pomáha vám prekonávať prekážky. Môže to tiež naznačovať, že sa čoskoro oslobodíte od nejakého bremena alebo obmedzenia. Vidieť vo sne svetlo, žiaru alebo biele postavy, nie nevyhnutne anjelov, je veľmi pozitívnym znamením. Symbolizuje ochranu, vedenie a prichádzajúce požehnanie. Ak svetlo smeruje k vám, očakávajte radostné správy alebo šťastný obrad v živote. Sny o vode, najmä čistej a pokojnej alebo pramení, znamenajú očistu, emocionálnu rovnováhu a prísľub uzdravenia. Ak je voda kalná alebo búrlivá, môže to byť varovanie pred vnútornými nepokojmi alebo nadchádzajúcimi problémami, ktoré vyžadujú vašu pozornosť a ochranu. Bond. Nadia. Ak snívate o labyrintoch, zablúdení alebo hľadaní cesty, váš anjel strážny vás upozorňuje, že ste na križovatke života a potrebujete jeho pomoc pri rozhodovaní. Hľadajte v sne symboly, ktoré vám ukazujú smer. Svetlo, sprievodca, znamenie na ceste. Sny o deťoch, najmä malých, bezbranných alebo hrajúcich sa, často symbolizujú vašu vlastnú dušu a jej čistotu. Môže to byť výzva k tomu, aby ste si viac všímali svoje vnútorné ja, svoje túžby a potreby. Pre tých, ktorí túžia po deťoch, môže takýto sen byť predzvesťou nového života. Vidieť zvieratá vo sne, najmä psy alebo vtáky, môže byť tiež posolstvom. Pes symbolizuje vernosť a ochranu, vták slobodu a duchovnú výšku. Ak je zviera zranené alebo uväznené, môže to symbolizovať, že niektorá časť vás potrebuje liečenie alebo oslobodenie. Narodení v tento deň. Ľudia narodení 2. októbra pod ochranou anjelov strážnych sú obdarení výnimočnými vlastnosťami. Sú to duše s hlbokou intuíciou a vrodeným pocitom spravodlivosti. Ich srdcia sú plné súcitu a túžby pomáhať druhým, čo ich často vedie k povolaniam, kde môžu slúžiť, či už ako lekári, učitelia, terapeuti alebo sociálni pracovníci. Majú silný vnútorný kompas, ktorý ich vedie správnym smerom a aj v tých najťažších chvíľach, ako by ich niečo neviditeľné chránilo pred pádom. Často sú vnímaní ako tichí, ale silní jedinci, ktorí majú pokojnú silu a múdrosť starých duší. Ich prítomnosť pôsobí upokojujúco na okolie a často sa stávajú dôverníkmi a radcami pre svojich priateľov a rodinu. Osud týchto ľudí je často prepletený s nečakanými zvratmi, z ktorých však vždy výjdu posilnení. Ako by ich anjel strážny vždy držal nad vodou. Majú sklon k umeniu a duchovnému rozvoju. Sú kreatívni a vnímaví k jemným energiám. Ich najväčšou výzvou môže byť prehnaná citlivosť na utrpenie iných a sklon k preberaniu ich problémov. Ak sa naučia chrániť svoje vlastné energetické pole, môžu sa stať majákmi nádeje a uzdravenia pre celý svet. Meniny. V tento deň oslavujú meniny. Levoslav, meno slovanského pôvodu, znamenajúce sláviaci leva. Ľudia s týmto menom sú často odvážni, silní a majú prirodzenú vodcovskú schopnosť. Sú lojálni a odhodlaní s veľkým srdcom pre svojich blízkych. Majú silnú vôľu a dokážu prekonávať prekážky s neuveriteľnou húževnatosťou. Pod ochranou anjelov sú to často tí,
ktorí chránia slabších a bojujú za spravodlivosť. Leopold. Meno germánskeho pôvodu, znamenajúce odvážny ľud. Denis. Grécky pôvod znamená zasvetený Dionýzovi. Denisa. Ženská verzia mena Denis. Geralt. Germánsky pôvod, vládca kopie. Tradície a rituály, čo treba robiť pre ochranu a požehnanie. 2. október, Sviatok Anjelov strážnych, je ideálnym časom na vykonávanie rituálov, ktoré posilňujú spojenie s týmito neviditeľnými ochrancami a priťahujú do života požehnanie a bezpečie. Tieto rituály sú hlboko zakorenené v starých zvykoch a verí sa, že ich dodržiavanie zabezpečuje priazeň nebeských síl. Štvorbdeš, rituál očisty a vďačnosti Anjelovi strážnemu. Cieľ. Očistiť sa od negatívnej energie, poďakovať Anjelovi strážnemu za jeho ochranu a posilniť vzájomné puto. Čo potrebujete? Bielu sviečku, symbol čistoty a svetla, misku s čistou vodou, symbol očisty, štipku soli pre uzemnenie a ochranu, suchý tymian alebo levanduľu na spálenie pre arómu a očistu, malý kúsok papiera a ceruzku. Kedy a ako vykonať? Najlepšie večer pred spaním, keď je ticho a pokoj. 1. Nájdete si pokojné miesto, kde vás nikto nebude rušiť. Zapálte bielu sviečku. Dýchajte hlboko a sústrete sa na prítomnosť svojho anjela strážneho. 2. Do misky s vodou pridajte štipku soli. Predstavte si, ako táto voda pohlcuje všetku negatívnu energiu z vášho okolia. 3. Na papier napíšte všetko, za čo ste vďační svojmu anjelovi strážnemu. Na predekšu za ochranu v ťažkej situácii, za vnútorné vedenie, za pocit bezpečia. Potom napíšte aj jednu vec, ktorú by ste chceli, aby vám pomohol prekonať alebo dosiahnuť. 4. Položte papier pod misku s vodou. Vezmite tymian alebo levanduľu a opatrne ju zapálte nad nehorľavým podkladom, aby dym prečistil vzduch. Predstavte si, ako dym odnáša všetky vaše starosti a obavy k nebu. 5. Zatvorte oči a šepkajte, alebo si myslíte, nasledujúci zámer. Ďakujem ti, môj milý anjel strážny, za tvoju neustálu prítomnosť a ochranu. Očisťujem sa a otváram sa tvojmu svetlu. Veď ma, chráň ma a buď mi sprievodcom. 6. Počkajte, kým sviečka dohorí, alebo ju zhasnite, ak je príliš neskoro, ale nechajte ju dohorieť dokonca pri prvej príležitosti. Vodu zo soli vylejte do zeme vonku, aby sa negatívna energia vrátila prírode a prečistila sa. Papier si uschovajte na tajnom mieste ako pripomienku vašej vďačnosti. Číslo 2. Rituál ochrany domova. Cieľ. Zabezpečiť ochranu pre váš domov a všetkých jeho obyvateľov. Čo potrebujete? Posvetená voda, alebo obyčajná, ak nemáte, vetvička rozmarínu, symbol ochrany a očisty, malá nádobka s kamennou soľou, 4 biele sviečky. Kedy a ako vykonať? Ráno alebo popoludní. Pirpí. Postavte sa do stredu svojho hlavného obyvacieho priestoru. Do misky s posvetenou vodou ponorte vetvičku rozmarínu. 2. Začnite pri východnom rohu miestnosti a postupujte v smere hodinových ručičiek. Pokropte každý roh miestnosti posvetenou vodou, hovoriac: nech je tento dom požehnaný a chránený. Nech anjeli strážni bdejú nad každým jeho obyvateľom. 3. Do každého zo 4 hlavných rohov domu umiestnite jednu bielu sviečku a štipku kamennej soli. Zapálte sviečky, buďte opatrní. 4. Nič. V strede miestnosti sa postavte. Zatvorte oči a predstavte si, ako sa okolo vášho domu tvorí neviditeľný štít svetla a ochrany, ktorý odráža všetko zlo a negatívnu energiu. 5. Poďakujte anjelom strážnym za ich prítomnosť a ochranu. Sviečky nechajte dohorieť, alebo ich zhasnite pred odchodom z domu. Sol nechajte v rohoch aspoň do nasledujúceho rána, potom ju môžete zozbierať a vysypať mimo domu. 3. Rituál pre deti a mladých, anielské krídla. Cieľ? Posilniť pocit bezpečia a spojenie s ich anjelom strážnym. Čo potrebujete? Obrázok anjela
farebné ceruzky alebo fixky, papier, trblietky, voliteľné. Kedy a ako vykonať? V priebehu dňa spolu s dieťaťom. Prebeho porozprávajte dieťaťu príbeh o jeho anjelovi strážnom, o tom, ako ho chráni a sprevádza. Druhýk. Spolu s dieťaťom nakreslite alebo vytlačte obrázok anjela. Nechajte dieťa vyfarbiť ho a ozdobiť podľa vlastnej fantázie s dôrazom na krídla. Vysvetlite mu, že sú to krídla jeho osobného strážcu. Tretí. Povedzte dieťaťu, aby si želalo niečo, čo by chcelo, aby mu jeho anjel strážny splnil, alebo za čo by mu chcelo poďakovať. Nech si želanie šepká anjelovi do ucha na obrázku. Štvrtých. Obrázok potom umiestnite na viditeľné miesto v izbe dieťaťa, najlepšie blízko jeho postele, aby mu pripomínalo, že nikdy nie je samo. Kulinárne tradície dňa. Hoci 2. október nie je spojený s opulentnými hostinami alebo špecifickými anielskými jedlami, tradícia velí pripraviť jedlá, ktoré symbolizujú čistotu, vďačnosť a jednoduchosť. Chlieb a pečivo. Pečenie domáceho chleba alebo bieleho pečiva, ktoré bolo často zdobené krížikom alebo iným symbolom ochrany. Verilo sa, že takýto chlieb posvecuje domov a priťahuje požehnanie. Jednoduché mliečne pokrmy. Pokrmy z mlieka, syra, tvarohu, symbolizujúce čistotu a nevinnosť, ktoré sú spájané s anjelmi. Napríklad tvarohové koláče alebo syrové placky. Po jablká a orechy. Ako plody jesene symbolizovali hojnosť a vďačnosť za úrodu. Jablká, často pečené s medom a škoricou, boli vnímané ako symbol poznania a božskej lásky. Biele jedlá, pokrmy s prevahou bielej farby, naproti nich varené zemiaky, biele omáčky, biele ryby, boli preferované, aby odrážali čistotu a svetlo anielských bytostí. Cieľom bolo skôr skromné a vďačné stolovanie, než prehnaná hojnosť, pripomínajúce skôr duchovnú, než materiálnu podstatu sviatku. Hlavné zákazy dňa. Čo nesmiete robiť, ak nechcete hnevať osud. 2. október je dňom, keď sú hranice medzi svetmi tenšie a neviditeľné sily citlivejšie na naše činy. Preto existujú prísne zákazy, ktorých porušenie by mohlo mať neblahé následky. Tieto zákazy nie sú len poverami, sú to pradávne varovania pred narušením rovnováhy a hnevom anjelov strážnych, ktorí sa snažia chrániť nás pred nami samými. Priprvny. Zákazy súvisiace s negativitou a konfliktmi. Hádky a zlé slovo. V tento deň je prísne zakázané hádať sa, kričať, urážať iných alebo šíriť klebety. Verí sa, že každé zlé slovo, vypovedané v tento deň, má silu privolať negatívne energie a odpudiť vášho anjela strážneho. Dôsledkom môže byť dlhotrvajúci konflikt, osamelosť alebo pocit, že ste stratili podporu. Váš anjel v takom prípade nemôže zasiahnuť, lebo ste ho svojou negativitou zahnali. Závisť a zloba. Neželajte nikomu nič zlé a nenechajte sa ovládať závisťou. Tieto emócie otvárajú dvere zlým duchom a démonom, ktorí sa živia ľudskou negatívou. Anjeli strážni nedokážu ochrániť srdce plné zášti. Následkom môže byť smola, nešťastie a pocit vnútorného nepokoja. Dvacho. Zákazy súvisiace s domácnosťou a majetkom. Nečistoty a neporiadok. Nesmiete zanedbávať čistotu svojho domova. Verí sa, že špina a neporiadok odpudzujú dobrých duchov a anjelov strážnych, zatiaľ čo priťahujú zlé entity, ktoré sa živia chaosom. Dôsledky môžu zahŕňať choroby v domácnosti, finančné straty a celkový pocit úpadku. Anjeli sa zdržujú tam, kde je svetlo a čistota. Vyhadzovanie omrviniek a chleba. Je prísne zakázané vyhadzovať zvyšky jedla, najmä chlieb, do smetného koša. Chlieb bol vždy posvätným symbolom života a hojnosti. Jeho vyhodenie je považované za prejav neúcty, ktorý môže privolať hlad a chudobu do domu. Namiesto toho ho radšej dajte zvieratám alebo do kompostu. Šitie, pletenie a práca s ostrými predmetmi. Dnes by sa malo obmedziť šitie, pletenie, vyšívanie a akákoľvek práca s ostrými predmetmi, ihly, nožnice.
Starí ľudia verili, že práca s ostrými predmetmi na sviatok anjelov strážnych môže pretrhnúť nitku života alebo prerezávať ochranné krídla anjela strážneho, čím sa vystavujete nebezpečenstvu úrazov a nešťastí. Treťku, finančné zákazy. Požičiavanie peňazí a dlhy. Nesmiete požičiavať peniaze ani sa zadlžovať. Verí sa, že ak v tento deň dáte peniaze z ruky, môžete si privolať finančné problémy, ktoré vás budú sprevádzať po celý rok. Ak už musíte niekomu pomôcť, urobte to diskrétne a bez očakávania okamžitého vrátenia. Anjeli strážni nás učia hojnosti, ale aj múdremu hospodáreniu. Plánovanie veľkých finančných transakcií. Vyhnite sa podpisovaniu dôležitých zmluv, kupovaniu drahých vecí alebo investovaniu. Hrozí, že takto urobené obchody nebudú požehnané a prinesú stratu alebo sklamanie. V tento deň by sme sa mali sústrediť na duchovné, nie materiálne obohatenie. 4. Sociálne zákazy. Odmietnutie pomoci. Nikdy neodmietnite prosbu o pomoc od druhých, pokiaľ je vo vašich silách ju poskytnúť. Anjeli strážni sú bytosti pomoci a súcitu. Odmietnutie pomoci môže narušiť vaše spojenie s nimi a zanechať vás bez ich podpory, keď ju budete sami potrebovať. Následkom je, že aj vám môže byť pomoc odopretá. Cestovanie bez úmyslu. Ak nemusíte, vyhnite sa dlhým a nepremysleným cestám. Čiže starí ľudia verili, že na sviatok anjelov strážnych je najlepšie zdržiavať sa doma a v kruhu rodiny, aby anjel strážny mohol bdieť nad celým domovom. Cestovanie by mohlo viesť k nečakaným prekážkam, nešťastným náhodám alebo strate orientácie nielen fyzicky, ale aj duchovne. Zanedbávanie modlitby a vďačnosti. Že najväčším zákazom je zanedbať v tento deň modlitbu a vďačnosť svojmu anjelovi strážnemu. Neprihovoriť sa mu, nezapáliť sviečku, či neprejaviť vďaku, znamená ignorovať jeho prítomnosť a jeho neustálu ochranu. Následkom môže byť pocit osamelosti, straty smeru a pocit, že ste ponechaní na pospas osudu bez nebeskej podpory. Dúfam, že tieto múdrosti vám pomôžu prežiť 2. október v harmónii a pod ochranou tých, ktorí nás sprevádzajú. Nezabúdajte, že najsilnejšou ochranou je čisté srdce a dobré úmysly. Nech vás váš anjel strážny vedie a chráni na všetkých vašich cestách. Zostaňte naladení na náš kanál, kde odhaľujeme ďalšie tajomstvá starých svetov. Do skorého videnia